No, sme naozaj veľmi radi, že máme takúto pozitívnu spätnú väzbu. Ďakujeme veľmi pekne za vaše recenzie, vážime si to a tešíme sa teda na budúce. Chcel by som sa veľmi pekne poďakovať pani učiteľkám, pani riaditeľkám v škôlkach, školách, vo firmách, ktoré s nami spolupracovali počas tohto roka a ďakujeme im za to, že využili naše služby, za to, že nám dali tú dôveru, že to dokážeme s tými deťmi, že vieme spraviť zábavu, na ktorú tie deti, ani pani učiteľky, pani riaditeľky, majitelia firiem, zamestnanci nezabudnú. Na to sa nedá zabudnúť, pretože to je naozaj zábava, mega show, bubliny, tanec, diskotéka, choreografie a to proste všetci milujú. Ďakujeme vám krásne. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme im. Ďakujeme vám. Super, ďakujeme krásne. Thank you.